Je Pán Ježiš tým istým Bohom ako Otec? Je Pán Ježiš Bohom? Veriaci v Trojicu vysvetľujú, že Boh je určitý druh, aj keď má syna, jeho syn je toho istého druhu. Teda takým istým Bohom ako Otec. Podobne ako je ľudský syn v tom istom zmysle človekom, ako je ľudský Otec. Toto chápanie má však vážny problém. Bohmi sú nazvaní v Biblii aj ľudia, aj anjeli. Slovo Boh je preto treba chápať aj ako titul, podobne ako král alebo pán, ktorým Boh pomenoval aj ľudí, aj anielov, aby im dal určitú autoritu. Človekom však označil iba skutočného človeka. Anjeli sa mohli zmotniť do podoby človeka, ale v skutočnosti ľuďmi neboli. Ak by niekto namietol, že určitý druh môže splodiť len ten istý druh, tak uvidím príklad, že to nemusí platiť. Anjeli, synovia Boží, ktorí sa pred potopom nechali strhnúť v neposlušnosti, vchádzali k dcerám človeka a tieto im rodili nie anjelov, ale ľudí, obrov. 1. Mojžišova 6.4. Títo potomkovia anjelov boli síce silnými ľuďmi veľké postavy a mužmi povestného mena. 1. Mojžišova 6.4. Ale neboli to anjeli schopní života v nebi. Jediný pravý Boh je svojho druhu len jeden. Všetky ostatné bytosti, vrátane jeho prvorodeného syna, sa od neho odlišujú v jednej podstatnej veci, že majú nejaký začiatok svojej existencie. Jediný pravý Boh je sám, ktorý je nesplodený, nemá nejaký počiatok ani koniec. Boží syn, Pán Ježiš Kristus, je tiež svojho druhu len jeden. On je na rozdiel od ostatných anielov, ktorí sú tiež synovia Boží, 1. Mojžišova 6.2, Job 38.7. Priamo splodený samotným Bohom. Preto je aj nazvaný jednorodený. Ján 1.18. Teda jediný svojho druhu, slovo jednorodený, znamená sám pôvodom. Ak by niekto namietol, že sa tým myslí jeho narodenie len ako človeka, tak z 1. Jana 4.9 vyplýva, že on musel byť zrodený už z nebi. V tom sa prejavila láska Božia k nám, že svojho jednorodeného syna poslal Boh na svet, aby sme žili skrze neho. To, že Boh mal syna ešte predtým, ako sa narodil Ježiš Márii, vedel už aj král Šalamún, keď sa pýta, ako sa volá jeho syn. Vieš to? Príslovie 34. Poslať na svet nemohol Boh malé dieťa, ale bytosť, ktorá si svoje poslanie mohla uvedomovať. Keď Pán začal službu, už na svete bol. Takže všetko svedčí o jeho poslaní z neba. On už bol v nebi u Otca jednorodeným, prv ako Otec poslal na svet. To potvrdzujú aj iné texty, Ján 1.18, 3.16 a 17. Podobne bol jednorodený nazvaný aj Izák, Židom 11.17. Pretože iba on bol dieťatom Abrahama a Sáry. Ostatných synov mal Abraham už s inými ženami. Vráťme sa však k tomu, čím obvykle zastancovia trojice argumentujú, že Boh môže splodiť iba Boha. Je to dôležité všimnúť si, že to používajú iba v súvislosti s Ježišom Kristom. My sme si ale uviedli, že aj anjeli sú nazvaní synmi Božími. 1. Mojžišov 6.2, Job 38.7. Takže aj ich otcom musí byť Boh. No pri nich už nikto z trojičných veriacich nepretláča názor, že synovia Boží musia byť rovnakého druhu ako ich otec. Ak tiežvo uvažujeme nad týmito vecami, tak si nemôžeme nevšimnúť, že obhajoba trojičnej náuky a z toho vyplývajúcich súvislostí má veľmi vážne nedostatky. Niektorí obhajcovia učenia o trojici vidia trojedinom slove Elohim, pretože je tu plurál množné číslo. V tomto prípade plurál majestatu, latinský pluralis majesticus, ako už bolo skôr spomenuté, abstraktné výrazy v hebrečine bežne v plurári v množnom čísle, ale chápeme ich ako singulár v jednotnom čísle. Keď Boh dal Áronovi Mojžiša
aby mu bol Bohom Elohim, 2. Mojžišov 4.16. Predsa nemôže znamenať, že Mojžiš predstavoval nejakým spôsobom trojicu. Tiež filištínsky boh Dagon bol len jeden a bol označený ako Elohim. 1. Samuel 5.7. Takže sú ich nezmyselné argumenty s ľahkosťou vyvrátené. Mojžiš mal byť Bohom, mocnou autoritou Áronovi. Keď mu Boh povedal, on ti bude ústami a ty mu budeš Bohom. 2. Mojžišova 4.16. A tiež faraónovi. Urobil som z teba pre faraóna Boha. 2. Mojžišova 7.1. Samozrejme, že Áron nemal Mojžiša uctievať, ale mal hovoriť pred faraónom iba to, čo mu bude hovoriť Mojžiš. Pred faraónom teda mal byť Mojžiš pre Árona mocnou autoritou, Bohom. Aby Áron nehovoril svoje myšlienky, tiež pre faraóna nemal byť Mojžiš Bohom, objektom uctievania, ale Bohom. V zmysle od Boha ustanovenej mocnej autority, na ktorej bude závisieť budúcnosť faraóna a jeho syna. Rozhodujúce teda malo byť, aby postoj zaujme faraón po slovách Mojžiša, ktorý mu bol vlastne v takýmto zmysle Bohom. Tiež duchovní vodcovia Izraela mali byť bohmi, teda mocnými autoritami, iba izraelskému ľudu. Ja som povedal, vy ste bohovia a synovia Najvyššieho. Vy všetci avšak ako ľudia budete musieť umrieť. Áno, ako jeden z vodcov padnúť. Žalm 82, 6, 7. Výraz Elohim, bohovia, ktorým boli tieto autority označené, tu majú teda podobný zmysel ako pri Mojžišovi. Ich označenie titulom bohovia potvrdil aj pán Ježiš, keď citoval z tohto žalmu Ján 10.35. Iziášovom proroctve je text, v ktorom s veľkou pravdepodobnosťou týmto titulom nazvaný Círa kráľa Perzie a dám ti poklady skryté v tme a ukryté klenoty, aby si poznal, že som to ja, Jahve, ktorý ťa volám po tvojom mene, Boh Izraelov. Iziáš 45.3. V akom zmysle mal byť Círos Izraelu Bohom? Navrať Izraela do svojej zeme záležal na ňom, pretože jeho Boh vybral, aby izraelský ľud, ktorý bol u Boha ako poklady skryté vo tme, prepustil z babylonského zajatia do svojej zeme. Niektorí tvrdia, že slovami Boh Izraelov je označený Boh a nie Círos. Objasneniu nám pomôže aj kontext. V ďalších veršoch 45. kapitoly Boh hovorí o ľuďoch z národov, ktorí prejdú pod Círovú vládu, že povedia Círovi, len u teba je silný Boh a nie viacej nejakého Boha. Aj si ty skutočne silný Boh, skrývajúci sa Boh Izraelov, spasiteľ. Iziáš 45, 14, 15. Sám Círos povedal, že Boh nebies ho poveril, aby mu postavil chrám v Jeruzaleme. Čím bolo ukázané, že záchrana bola pre Izrael v tom čase len u Círa. Vtedy nepracoval v prospech Izraela Boh cez žiadne iného vládcu, iba cez Círa. Prečo bol Círos nazvaný skrývajúci sa Boh? Táto záchrana alebo spásenie cez pohanského kráľa bola Izraelov skrytá. Asi nikto z nich nečakal, že Boh ich prepustí zo zajatia, aby sa vrátili a obnovili práve uctievanie vo svojej zemi prostredníctvom pohanského kráľa. V tomto zmysle bol Izraelu Círos Bohom, mocnou autoritou, záchrancom. V žalmoch sú aj anjeli nazvaní Elohim. Učinil si ho, človeka, málo menším ako bohovia. Žalm 8.6. A keď sa pozrieme, ako aj na tento verš citovaný v liste Židom 2.7, zistíme, že slovo bohovia je tam nahradené slovom anjeli. Anjeli sú teda pre ľudí mocnou autoritou danou od Boha. Pán Ježiš je Bohom svojmu zhromaždeniu a Božím anjelom je kniežaťom. Daniel 8.11. V tisíročnom kráľovstve sa budú musieť pred jeho autoritou skloniť všetky bytosti, ale na slávu Boha Otca. Filipínskym 2.10.11. Je teda autoritou všetkým okrem Boha Otca,
pretože od Otca mu je daná všetká moc na nebi i na zemi. Matúš 28:18. Tomáš ho nazval svojim Bohom, Ján 20:28, pretože ho považoval za svoju priamu od Otca ustavenú mocnú autoritu. Tomáš samozrejme vedel, že chodil s pánom Ježišom, že Ježiš adresoval svoje modlitby k Bohu, ktorý je väčší ako všetci, Ján 10:29, a ako povedal kedysi Mojžiš, svokor Jetro, že Boh je väčší ako všetci bohovia. To znamená, že je väčší, ale všetci, ktorí by boli označení výrazom Elohim. Ak by sme chápali, že pán Ježiš je Bohom v tom istom zmysle ako jeho otec, mali by sme dvoch bohov na rovnakej úrovni, ktorých by sme museli rovnako uctievať. To by sme boli v ostrom rozpore s mnohými textami Biblie, ktoré hovoria, že máme uctievať len jediného Boha. Pán Ježiš povedal Satanovi: budeš sa kláňať Pánu svojmu Bohu a jemu jedinému budeš konať svätú službu. Uctievať a slúžiť spôsobom, ako je to možné len najvyššiemu Bohu. Lukáš 4:8. Anjel v zjavení povedal Janovi: Bohu sa kláňaj. V tom zmysle, ako je Otec Bohom, absolútne najvyššou a najmocnejšou autoritou, sa mu nemôže nikto rovnať. Pamätajte na predchádzajúce veci od večnosti, lebo ja som Boh a iného Boha niet a nikto nie je ako ja. Izajáš 46:9. Keď Boh hovorí, že nikto nie je Bohom ako on, tak to musí platiť aj pre jeho jedinečného syna. Veď kto je rovný Bohovi na nebesiach, kto je ako Boh medzi nebešťanmi? V poznámke doslovne medzi Božími synmi. Žalm 89:7. Túto otázku položil so zjavným cieľom, aby ukázal, že je veľký rozdiel medzi Bohom a najvyšším Bohom a ostatnými nebeskými bytostiami. Medzi nebešťanmi bol vtedy aj predľudský Kristus. Potvrdzuje nám to nasledujúci verš. Boh je naravne strašný v zhromaždení svätých a hrozný na všetkých, ktorí sú vokol neho. Žalm 89:8. Boh je nad všetkými, to tiež potvrdil svojim výrokom pán Ježiš. Môj otec, ktorý mi ich dal, je väčší ako všetci. Ján 10:29. Alebo na inom mieste. Otec je väčší ako ja. Ján 14:28. A Izajáš napísal: a teda ku komu ma podobníte, aby som mu bol rovný? Hovorí svätý. Izajáš 30:25, áno. Túto otázku kladie Boh Izraelu, aby si uvedomili, že proti tomuto Bohu sa nemôže nikto postaviť a dosiahnuť úspech. Nikto z nebeskej bytosti sa ním nemôže rovnať. Jediný pravý Boh v mnohých ohľadoch jedinečný nemá počiatok. Žalm 93:2 a všetko vie. 1 Samuel 2:3, 1 Samuel 2:3. Jediný má nesmrtenosť. 1 Timotej 6:16. Jediný svätý, zjavenie 15:4. Nik nie je svätý ako Boh. 1 Samuel 2:2. Je sám najvyšší nad celou zemou. Žalm 83:19. Jediný je hodný svätoslužby uctievania. Matúš 4:10. Už v prvom prikázaní bolo jasné zakotvené: nebudeš mať iných bohov okrem mňa. 1. Mojžišova 23. To znamená iných bohov na tej istej úrovni ako jediný pravý Boh. Slovom Boh, Elohim, však pravý Boh označil aj na iné bytosti, aby zdôraznil ich moc a autoritu. V poslednej Mojžišovej knihe je slovo pre Izrael. Tebe to bolo ukázané, aby si poznal, že Boh je pravý. A okrem neho nie je žiadny iný. Ďalší, 5. Mojžišova 4:35. Ďalší dôkaz, že v tom zmysle, ako je Bohom, už nemôže byť nikto. Už sme si ukázali, že Biblia používa označenie Elohim aj na Božích poslov anjelov a tiež aj na modlárskych bohov, za ktorými padli anjeli. Jediný pravý Boh je však Bohom aj nad nimi, lebo ja viem, že je veľký a náš Pán je nad všetkými bohmi. Žalm 135:5. Boh všetkým nebeským bytostiam, preto hovorí žalmista: oslavujte Boha bohov, lebo jeho milosť trvá na
Žalm 136, 2. Nejaká bytosť nemôže byť v takom zmysle Bohom, ako jedním Otec Ježiša Krista. On je Bohom aj tým, ktorí sú tiež nazvaní Elohim. Aj David vyznával v modlitbe. Lebo si veľký, robíš divné skutky. Jedine ty si Boh. Žalm 86, 10. Podobne sa modlil k Bohu judský král Ezechiaš. Bože Izraelov, ktorý troníš nad cherubmi, ty si sám jediný Boh. 2. kráľovská 19.15. David, preto si zvelebený Bože, lebo nie je nikoho tebe rovného, ani nie Boha okrem teba. 2. Samuel 7.22. Z týchto veršov vyplýva, že Boh je len sám, ktorým je Bohom v absolútnom zmysle, je jednou bytosťou a jednou osobou. Tiež nová zmluva robí rozdiel medzi Bohom a jeho synom. Pán Ježiš povedal Márii Magdaléne: potom, čo bol už skriesený, vystupujem k svojmu otcovi a k vašemu otcovi, k svojmu Bohu a k vašmu Bohu. Ján 20:17. Ak by mohol byť vzkriesený syn Boží tým istým Bohom, ako je Otec, keď Otca nazývajú svätým Bohom, ak by chcel niekto namietať, že syn Boží je rovný Otcovi, až keď sa posadil po jeho pravici, tak môžeme vidieť, že v zjavení Jána, keď už syn sedel po pravici Otca, hovorí zboru vo Filadelfii: Kto zvíťazí, toho urobím stĺpom v chráme svojho Boha, takže už nikdy nevinde a napíšem naň meno svojho Boha, meno mesta svojho Boha, Nového Jeruzalema, zostupujúceho z neba od môjho Boha, i moje nové meno. Zjavenie 3.12. Vidíme, že syn už povýšený do toho najvyššieho postavenia nazýva Otca 4-krát svojim Bohom. Medzi ním a Otcom je teda stále zjavný rozdiel. Niektorí veriaci v Trojicu sa to snažia vysvetliť tým, že Pán Ježiš zostal naďalej aj synom človeka. Pavol však napísal kresťanom v Korinte: hovorím však, bratia, že telo a krv nemôžu byť dedičmi Božieho kráľovstva. Ani porušiteľnosť nebude dedičom neporušiteľnosti. 1. Korintská 15.50. Pán Ježiš je synom človeka v tom zmysle, že má skúsenosť ľudského života, preto bude aj vykonovať súd nad ľuďmi. Ján 5.27. Čo sa týka podstaty, je už opäť duchovnou nebeskou bytosťou, ako bol aj predtým, keď sa stal človekom. A ako nebeská bytosť má stále svojho Boha, čo absolútne vyvracia názory, že by bol nejakou časťou, osobou Boha, alebo že by sa rovnal Bohu. Z viacerých miest Biblie môžeme vidieť, že Otec a Syn sú menovaní podľa seba, pričom je to už potom, čo Syn zaujal svoje pôvodné postavenie, ale Bohom je nazvaný iba Otec. Nech je požehnaný Boh a Otec Pána nášho Ježiša Krista. Efeským 1.3. 2. Korinťanom 1.3. Pavol sa modlil, aby Boh Pána Ježiša Krista, Otec slávy, dal vám ducha múdrosti a zjavenia v poznaní jeho samého a osvietil vám oči srdca. Efeským 1.17. Ak má niekto Boha, nemôže byť tým samým Bohom. Pavol písal v liste Timotejovi: dosvedčujem pred Bohom a pred Kristom Ježišom i pred vyvolenými anielmi, aby si toto zachoval bez predsudku a ničoho nekonal zo stranickosti. 1. Timotej 5.21. Je tu spomenutý Boh ako samostatná bytosť, tiež Ježiš Kristus ako ďalšia bytosť a anieli. Nič však nenasvedčuje tomu, že by mal byť Pán Ježiš tým istým Bohom ako Otec. Skôr naopak, ten, kto je tu označený ako Boh, je jasne oddelený od Krista. V úvode 1. Korinťanom 11. kapitoly Pavol opisuje poriadok v autorite. Chcem však, aby ste vedeli, že hlavou každého muža je Kristus, hlavou ženy je muž a hlavou Krista je Boh. 1. Korinským 11.3. Ktorý Boh je hlavou Krista? No predsa ten jediný pravý Boh, ktorý je Kristovým Otcom. Nemohli by sme však povedať, že Boh je hlavou Otca, pretože iba Otec je tým Bohom. Kristus nemôže byť tým istým Bohom ako Otec, pretože potom by bol sám sebe hlavou. Tak by si Biblia zjavne protirečila. Podobne niečo nám vychádza, ak sa zamyslíme nad tým, čo je napísané v liste kresťanom v
kolesách. Kristus sedí po pravici Boha, Kolosom 3:1 Korinským. Ak by bol Ježiš Kristus tým istým Bohom ako ten, po ktorého pravici sedí, musel by sedieť po pravici samého seba. Takto môžeme vidieť veľmi jasne nezmyselnosť nauky o Trojici. V liste Židom je napísané, že Kristus nevošiel do svätyne zhotovenej rukami, protiobraz prvej, ale do samého neba, aby sa teraz zjavil pred tvárou Božou za nás. Židom 9:24. Kristus logicky nemohol byť tým, pred ktorého tvárou sa zjavil. On sa zjavil pred tvárou Boha, ktorý bol inou bytosťou ako jeho syn Kristus, pretože pred Boha Otca, ako pred niekoho, kto je vyšší, kto mal prijať jeho prinesenú obeť. V liste Filipanom je napísané, preto ho aj Boh prevysoko povýšil a daroval mu meno, ktoré je nad každé meno. Filipským 2:9. Ak by bol Ježiš Kristus všemohúcim Bohom, musel by ním byť stále bez nejakej prestávky. Teda ako duchovná bytosť v nebi, tak aj ako človek na zemi. No podľa vyššieho citovaného verša by zastanci Trojice pri ich uvažovaní vznikol veľký problém, pretože všemohúceho Boha už nie je možno povýšiť. Ak bol teda syn plne Bohom, tak ako jeho otec, jeho povýšenie by bolo už len nad otca, a to je nezmysel. Pavol tiež písal, že na ňom prvom Ježiš Kristus ukázal všetku zhovievavosť na príklad tým, čo uveria v neho, aby dosiahli život večný. A kráľovi vekov, neporušiteľnému, neviditeľnému, jedinému Bohu, česť a sláva na veky vekov. Amen. 1. Timotej 1:16 a 17. Keď hovoril Pavol o kráľov vekov, zjavne tým nemyslel na Ježiša Krista, ktorý jednak nebol neviditeľný, ale nemohol by byť ani tým jediným Bohom, pretože ak by ním bol, kým by potom bol Otec. Posledná kniha Biblie začína slovami Zjavenie Ježiša Krista, ktoré mu dal Boh, aby ukázal svojim sluhom, čo sa má o nedlho diať. Zjavenie 1:1. Ak by bol Ježiš Kristus tým istým Bohom, nepotreboval by, aby mu Boh dal zjavenie. Takto vidíme, že Bohom je tu myslený iba Otec, od ktorého závislo, aby dal zjavenie svojmu synovi. Boh, ktorý vie všetko, dal zjavenie o tom, čo sa má stať v budúcnosti Ježišovi Kristovi, aby on zase ukázal svojim služobníkom. Zjavenie grécky apokalypsis je vlastne odhalenie niečoho, čo nie je známe. Ak by bol syn tým istým Bohom ako jeho otec, vedel by všetko, čo vie Boh, a Boh otec by mu nemusel dávať nejaké odhalenie alebo zjavenie. Už tým, že mu ho dal, je nám ukázané, že je medzi nimi rozdiel. Pán Ježiš je tiež nazvaný Bohom. Iziáš 9:6, Ján 1:1 a 18, 20 a 28. Je však Bohom, teda mocnou autoritou z poverenia Boha Otca. Matúš 28:18, ktorý je väčší ako všetci. Ján 10:29, lebo všetko mu, synovi, podrobil pod nohy. Keď však hovorí, že všetko je podrobené, je zrejme, že všetko okrem toho, ktorý mu to podrobil. 1. Korinským 15:27. Podobný obraz máme, keď dal Jozefovi faraón vládu nad celým Egyptom. Faraón bol stále postavený vyšší od Jozefa. 1. Mojžišov 41:40. Bol stále Jozefovým faraónom, tak ako Boh Otec nechal vládnuť pána Ježiša počas 1000-ročného kráľovstva nad celou zemou, ale Boh nám zostane stále jeho Bohom, pretože výsledky kráľovania pán Ježiš odovzdá jemu. 1. Korinským 15:24. Aj prorok Daniel opisuje pána Ježiša ako toho, ktorému bolo dané od otca starodávneho dni pánstvo i sláva i kráľovstvo a slúžili mu všetky národy a ľudia a jazyky. Daniel 7:13. Ani v tomto však syn Boží nebude hľadať možnosť, aby sa mohol rovnať Bohu. Filipským 2:6. Ale ako hovorí Pavol v liste Filipanom ďalej, Otcovú slavu, aby sa v mene Ježiša skláňalo každé koleno bytosti, nebeských, pozemských a podzemských, a každý jazyk, aby vyznával, že Ježiš Kristus je Pán na slavu Boha Otca. Filipským 2:11.
Celkom jednoznačne je to potvrdené 1. Korinským 15:28, ale keď mu bude všetko podrobené, vtedy aj sám syn sa podrobí tomu, ktorý mu všetko podrobil, aby Boh bol každému všetkým. Vidíme, že otec synovi podrobí všetko, okrem seba samého. Všemovúci Boh nemôže byť nikdy nikomu podrobený. Naopak, syn sa aj pri svojom najvyššom postavení podrobí Bohu Otcovi. A jemu bude Boh všetkým. To znamená Bohom a objektom uctievania. Boží syn teda nie je všemovúcim Bohom. Boh Otec je stále Bohom svojmu synovi. Preto je aj v liste Židom citovaný Žalm 45:8 o synovi Božom. Miloval si spravodlivosť a nenávidel si neprávosť. Preto ťa pomazal Boh, tvoj Boh, olejom radosti, väčšmi ako nad tvojich druhov. Židom 1:8. Podľa prekladu Nový testament, ktorý toto miesto prekladá presne podľa gréckeho textu, by sa nám javilo, že sa obidve slova Boh vzťahuje na Otca. To je prvá možnosť. Teda však zobrať do úvahy, že aj to, že 45. žalm bol pôvodne napísaný o kráľovi Šalamúnovi. Žalm 45, 10, 14. I keď sú z neho potom niektoré verše v liste Židom prorocky vzťahnuté na Pána Ježiša. Je preto celkom možné, že sa prvé Elohim vzťahovalo na Šalamúna v zmysle mocného vládcu nad Izraelom a potom prorocky na Pána Ježiša. Ale ako na to, ktorý je otcom ustanovený ako mocná autorita nad všetkým. Toto miesto zo žalmu by sa potom dalo preložiť, preto ťa pomazal Boh, tvoj Boh, pričom prvé Elohim by nemalo byť prekladané z veľké B, pretože by sme mali dvoch bohov na rovnakej úrovni. Bohom z veľké B by mal byť označený iba ten, ktorý je všemovúci a najvyšší, aby bol jasne odlišený od iných, ktorí boli titulom Boh tiež označený. Druhé Elohim je tam v tvare Elohejcha, čo znamená tvoj Boh a vzťahuje sa na Otca, ktorý bol Bohom Šalamúna a v zmysle najvyššej autorite bude Bohom aj Pánovi Ježišovi. Boh Otec pomazal Šalamúna nad ostatných kráľovských synov a Pána Ježiša nad jeho nebeských druhov anielov, s ktorými je v liste Židom v 1. kapitole porovnávaný. Takže Šalamún by bol Bohom a mocnou autoritou kniežaťom v Izraeli a podobne Pán Ježiš anielom. Preto sa Ježišovi Kristovi mali anieli kláňať, Židom 1.6, ale nie v zmysle uctievania ako Boha, ale mali mu vzdať poklonu ako synovi Božiemu, ktorého Boh uvádza na trón. Takto nám to dosvedčuje aj kontext Židom 1.1, 5, 6 a 8. Veď inak by to bolo v rozpore s tým, čo odpovedal Pán Ježiš Satanovi. Matúš 4.10. Samaritanke Jan 4.23. Alebo s tým, čo povedal anjel zjavenie Janovi. Zjavenie 19.10, 22.9. Ak by sme považovali za správnu z druhej možnosti a prvé Elohim, Žalm 45.8, by sa tak prorocky vzťahovalo na Pána Ježiša, zastancovia trojice by museli uznať, že Pán Ježiš aj ako Boh, podľa nich Boh, má svojho Boha, ak je niekto Bohom v plnom zmysle. Teda najvyšším Bohom nemôže byť predsa ešte svojho... ak je niekto Bohom v plnom zmysle, teda najvyšším Bohom nemôže mať predsa ešte svojho Boha. Veď ako by sa dalo rozumieť tomu, že najvyšší Boh pomazal najvyššieho Boha nad jeho druhou. Boh môže byť Bohom len tomu, kto je od neho nižší a toho môže ustanoviť, pomazať nad jeho druhou. Takto je to správne a zrozumiteľné. Veriaci v Trojicu tvrdia, že Pán Ježiš, keď bol na zemi, bol v jednej osobe Boh aj človek. Tým slovom Boh samozrejme myslia Boha v tom istom zmysle, ako je Bohom Otec. V tom je však neprekonateľný problém, pretože keď Pán Ježiš na pušti, Satan ho pokúšal, Marek 1.13, apoštol Jakub vo svojom liste napísal, lebo Boha nemožno pokúšať na zle. Jakub 1.13. Ak by teda bol Bohom, prečo Satanovi odpovedal ako človek? Nepovedal, že mojím slovom bude človek živý, ale každým slovom, ktoré vychádza z úst Božích. Lukáš 4.4. Tiež pri ďalších dvoch pokúšeniach odpovedal, ako by sa mal človek správať voči Bohu. Je napísané.
Budeš sa kláňať Pánovi svojmu Bohu a jemu jedinému konať svätú službu. Lukáš 4:8. A opäť ľuďom bolo v 1. Mojžišove 6:16 napísané. Nebudeš pokúšať svojho Boha. Lukáš 4:12. Satanovi vlastne týmto ukázal, že sa nedá nahovoriť na nejakú neposlušnosť voči Bohu, ale ako správny Izraelita sa bude držať toho, čo je napísané. Nešlo teda o konfrontáciu padlého anjela s druhou osobou Božej trojice, Bohom človekom, ale s dokonalým človekom, ktorý dosiahol víťazstvo nie preto, že by bol sám Bohom, ale vďaka svojej poslušnosti Bohu. Svojimi odpovediami Ježiš tiež ukázal, že aj iní ľudia môžu odolať Satanovi, ak sa nespoľahnú na svoje schopnosti, ale na svoje slovo, na Božie slovo. To, že bol Pán Ježiš dokonalým človekom a nebol človekom, nám dokazuje aj text 1. listu Timotejovi, lebo je jeden Boh, jeden prostredník medzi Bohom a ľuďmi, človek Kristus Ježiš, ktorý vydal seba samého ako vykupné za všetkých. 1. Timotej 2:5-6. Tento text nehovorí ani náznakom o nejakej trojedinnosti, ani o Kristovi ako o samotnom Bohu, ale veľmi jednoducho o tom, že je len jeden Boh a jeden, ktorý medzi týmto jediným Bohom a ľuďmi prostredníkom je aj ten prostredník tým istým Bohom, to samozrejme nie, lebo potom by bol prostredníkom medzi sebou samým a ľuďmi. Text však hovorí, že je prostredníkom medzi Bohom a ľuďmi. Kto teda prostredník v skutočnosti je? Text nám veľmi jasne odpoveda. Človek, Kristus, Ježiš. Tí, ktorí veria v Trojicu, však obvykle tvrdia, že Ježiš Kristus je zároveň Boh a človek. Pozrime sa preto bližšie na druhú časť úvodného textu, ktorý dal sám seba ako zodpovedajúce vykupné za všetkých. 1. Timotej 2:6. Veľká väčšina prekladov tu prekladá grécke slovo antilitron, slovom vykupné, čo ale nie je presný preklad a navyše zahmlieva pravdou o osobe Ježiša Krista. Na iných miestach používa slovo litron. Matúš 20:28, Marek 10:45 znamená hodnota, teda vykupné. Na tomto mieste je jediný raz v celých gréckych písmach použité antilitron, čo doslovne znamená protihodnota, takže preklad slova antilitron ako zodpovedajúce vykupné presne vystihuje skutočnosť. Prečo je to presný preklad taký dôležitý? Skôr ako si odpoviem, pozrime sa, čo Pavol píše v liste Rimanom. Ak teda ako skrze priestupok jedného prišlo odsúdenie na všetkých ľudí, tak aj skrze spravodlivý čin jedného prišlo ospravedlnenie na všetkých ľudí, teda život. Lebo ako neposlušnosť jedného človeka mnohí sa stali hriešnikmi, tak aj poslušnosťou jedného mnohí sa stanú spravodlivými. Rimanom 5:18-19. Pri správnom chápaní je to veľmi jednoduché. Adam bol stvorený ako dokonalý človek bez hriechu, no potom, čo zrešil, preniesol svoju hriešnú povahu na všetkých ľudí. Posledný Adam, Ježiš Kristus, 1. Korinským 15:45, za tento hriech zaplatil životom dokonalo bezhrešného človeka a nie životom Boha a človeka v jednej osobe, pretože to by už nebolo protihodnota, antilitron. Grécky. Tak ako bezriešný Adam svoju bezriešnosť stratil, tak bezriešný Ježiš si svoju bezriešnosť až do smrti zachoval. Tak mohol priniesť výkupné, ktoré presne zodpovedá hodnote, ktorú Adam stratil, a to je presne antilitron. Takto vidíme, že učenie o Kristovi ako o Bohu a človeku zároveň, druhej osobe Božej Trojice, odporuje aj základnej kresťanskej pravde o zodpovedajúcom výkupnom prinesenom Ježišom Kristom za naše hriechy. Vďaka Bohu za to, že slovo antilitron na tomto jednom mieste v celej Biblii je. A tak vydáva jasné svedectvo o Kristovi ako dokonalom človeku a tiež odhaluje, ako náuka o Trojici vlastne popiera Kristové výkupné. Keď Pán Ježiš umieral na kríži, zvolal: Bože môj, prečo si ma opustil? Matúš 27:46. Ku komu by to bol, ak by bol sám Bohom? Ak by bol Pán Ježiš časťou alebo osobou Boha, kto by ho potom opustil? Iná časť alebo osoba toho božstva? Ak by ho opustil trojjediný Boh, ktorého druhou osobou je podľa veriacich v Trojicu Syn, vyšiel by nám z toho poriadny nezmysel. Opustil by samého seba?
Pán Ježiš teda nemôže byť Bohom v tom smysle ako jeho otec. Veriaci v Trojicu pri tomto obvykle vysvetľujú, že ho opustil ako človeka. To však nevysvetľuje ďalšie veci. Ako Boha by ho potom neopustil? Alebo vo chvíli umierania už Bohom nebol? Akýkoľvek z týchto pokusov vysvetliť Pánové slova v súlade s tým, že je syn Bohom ako otec, zlyhávajú. Ak by bol človekom a zároveň Bohom v plnom zmysle, bol by rozdvojenou osobnosťou. Raz by konal ako človek a inokedy ako Boh. Ak by bol bytostne tým istým Bohom ako ten, čo ho opustil, akému Bohu by bol potom podriadený? Alebo by bola podriadená iba jeho ľudská časť. Nakoniec prichádzame na to, že ak by sme to chápali ako veriaci v Trojicu, tak by Boh svojho syna ani nemohol opustiť, pretože by tak musel opustiť samého seba. Mnohé verše by sa pri ich chápaní protirečili a neboli by to ani zrozumiteľné pre jednoduchých ľudí, pre ktorých je Biblia napísaná. Preto jednoduchý a správny výklad je ten, že Boh opustil svojho syna, pretože na neho zložil hriechy sveta. Opustil ho úplne, nie len nejakú jeho časť. Vzal svojho ducha späť, pretože syn musel zomrieť za naše hriechy. Syn nevolal k duchu, prečo ho opustil, ale k Bohu, svojmu otcovi. Vedel, že duch svätý je samotnou bytosťou. Boh samostatná a zvrchovná bytosť teda opustil inú samostatnú bytosť syna, ktorý bol síce Bohu najbližší, ale predsa vo svojom rozhodovaní zvrchovaný. Veriaci v Trojicu musia tvrdiť, že bol Pán Ježiš v plnom zmysle Bohom aj na zemi, inak by popreli to, že je ten istý včera, i dnes, i na veky. Židom 13:8. Pre nás, veriaci v jediného Boha, je to jednoduché. V nebi bol Pán Ježiš synom Božím, na zemi synom Božím a teraz je v nebi opäť synom Božím. Teda tým istým včera, dnes i na veky. Nám to sedí pekne, ale skúsme uvažovať nad tým, či tento verš z listu Židom nenarúša výklad veriacim v Trojicu. Ak by bol syn v nebi Bohom potom, keď sa stal človekom, nemohol by byť Bohom menej a nemohol byť božstvo odložiť, ako niektorí z veriacich v Trojicu hovoria. Inak by to bolo v rozpore s Židom 13:8. Aby však tvrdili, že aj ako človek zostal naďalej v plnej miere Bohom, dostávajú sa do viacerých neriešiteľných problémov. Ježiš, ktorý by bol plne Bohom, by nemohol zomrieť. Ako Boh by nemohol byť pokúšaný na zlé. Jakub 1:13. Ako Boh by sa už nepotreboval učiť. Židom 5:8. A ako plne Boh by sa nepotreboval modliť. V liste Židom je dokonca napísané: bol vyslyšený pre svoju bohapojnosť. Židom 5:7. Ak by veriaci v Trojicu tvrdili, že aj na zemi bol Pán Ježiš plne Bohom, urobili by z neho bohabojného Boha. Alebo jednoducho, ak by bol Pán Ježiš tým istým Bohom ako jeho otec, tak pred takým Bohom by ešte potreboval bázeň, alebo mal bázeň iba ako človek. Ak by mal mať bázeň, rešpekt pred Bohom, ktorý je trojediný, viete si predstaviť, čo by sa z toho dalo vyvodiť. Vyšiel by z toho totálny nezmysel. Bal by sa potom sám seba, alebo inak povedané, mal by bázeň pred samým sebou. Človek pri trezvom uvažovaní musí predsa vidieť, že to nesedí. Učenie o Trojici nemôže byť pravdou o Bohu. Pán Ježiš je Bohom, ale v zmysle označenia autority a moci, podobne ako Mojžiš, izraelskí vodcovia a anjeli. Len samozrejme s oveľa vyššou právomocou. Boh Otec je však sám všemovcím a najvyšším Bohom. Ak by bol jeden Boh v troch osobách, ako to, že iba jedna osoba by mala prívlastok najvyšší? Prečo syn nikdy najvyšším označený nie je? Pretože synom je synom najvyššieho. Lukáš 1:32. A to je veľký rozdiel. Keď Pán Ježiš nazýva Otca svojím Bohom, môžeme vidieť, že i po skresení, po tom, čo sa posadil po pravici Božej, je Boh Otcovi stále podriadený. V 1. Korinským 8:6 Pavol vysvetľuje, že je veľa bohov a veľa pánov. Pre nás je len jediný Boh, Otec, od ktorého je všetko, teda aj jeho syn,
a my pre neho jediný Pán, skrze ktoré je všetko, aj my skrze neho. Človeka, ako aj všetko ostatné, stvoril Boh skrze svojho syna. Preto jediný Boh Otec je nazvaný najvyšším Bohom. Žalm 97, 9, Izajáš 14, 14, Daniel 3, 26 a 32, 5, 18 a 21, Lukáš 8, 21, 8, Marek 5, 27, Skutky 7, 48, 16, 17, Židom 7, 1, aby bolo jeho postavenie odlišné od iných, ktorí boli tiež označení slovo Elohim, čiže Boh. Biblia to jednoznačne potvrdzuje, lebo stvoriteľ váš Boh je Bohom bohov a Pánom pánov. Silný Boh, veľký a bázeň zbudujúci. 5. Mojžišova 10, 17. Bohovia sú iné bytosti. Anieli, ktorí sú podriadení najvyššiemu Bohu, im je Boh, stvoriteľ, ani neposlušní anieli, démoni, ktorých národy uctievajú ako bohov, a tiež Satan nemôže nič urobiť, a že by o tom najvyšší Boh nevedel. Pozri Job 1, 12, 2, 6. Niet nikoho medzi bohmi, ako si ty, ó Pane, a niet skutkov, ako sú tvoje. Žalm 86, 8. Ak by mu bol ešte niekto iný rovný, slovo najvyšší by stratil svoj zmysel. Boží syn je však dokonalým obrazom alebo odtlačením kopiou podstaty najvyššieho Boha. Veď v ňom sídli všetká plnosť božstva telesne. Koloským 2, 9. Teda plnosť mocnej autority, vodcovskej síly a vlády tohto najvyššieho Boha. Boh dal svojmu synovi plnosť svojho ducha. Kolonským 1.19, aby ľudia aj v Ježišovej dobe mohli poznať najvyššieho Boha, Matúš 12.28, Lukáš 11.20. Pán Ježiš používal túto Božiu moc, autoritu, plnosť božstva, presne podľa otcovej vôle, uplatňujú v plnej miere, keď mu Otec zverí vládu nad celým svetom v 1000-ročnom kráľovstve. Boh Otec však bol, je a aj bude vždy postavením vyšší od svojho syna. Ján 10.29, 17.24, Zjavenie 3.12. Pavol písal kresťanom v Ríme, aby jednomyselne jednými ústami oslovovali Boha a Otca Pána nášho Ježiša Krista. Rímanom 15.6. Ježiš Kristus teda mal a má a bude mať svojho Boha. Preto učenie o trojedinom božstve, v ktorom sú si všetky tri osoby jediného Boha navzájom rovné, nemá biblické opodstatnenie a tak nemôže byť pravdou o Bohu. Aj preto verím, že je správne položiť taký veľký dôraz na tú základnú pravdu pôvodného kresťanstva, že Boh je jedna osoba. Raz sa spýtal učeník Pána Ježiša Krista, ktoré prikázanie je prvé zo všetkých. Opýtal sa tým vlastne na tú najdôležitejšiu zásadu Ježišovho učenia. Ježiš mu odpovedal, že najprvšie od všetkých prikázanie je: čuj Izraelu, stvoriteľ je náš Boh, stvoriteľ je jeden. Marek 12, 28, 29. Potom mu ten zákonník povedal: dobre učiteľu, podľa pravdy si povedal, že jediný je Boh a okrem neho niet iného. Marek 12, 32. Na odpovedi Pána Ježiša veľa záležalo a neviem si vôbec predstaviť jeho odpoveď, že Boh je trojjediný. Na druhej strane, ak by bola trojjedinosť Boha pravdou, Pán Ježiš by odpoveď o jedinom Bohu zamlčal dôležitú skutočnosť. To, že je iba jeden Boh, by potom bolo iba čas pravdy. Viem, že by také niečo nerobil ani pre záchranu svojho života. Pravda mala pre neho obrovskú cenu. Môžeme si byť preto istí, že jeho odpoveď bola úplná. Boh stvoriteľ je naozaj jediný a to znamená aj jedna osoba. Pán Ježiš by nehovoril o svojom otcovi ako o jedinom Bohu, keby bol tiež Bohom v tom istom zmysle. Toto pravdu potvrdzuje vo svojom žalme aj Azaf. A tak nech poznajú, že tí, ktorého meno je stvoriteľ si sám najvyšším nad celou zemou. Žalm 83, 19. Mojžiš mal byť Bohom iba Áronovi. 2. Mojžišova 4, 16. Duchovní vodcovia Izraela iba izraelskému ľudu. Žalm 82, 6. Cyrus král Perzie tiež Izraelu tým, že ho prepustil zo zajetia. Izajáš 45, 3, 15, 2, 20
Anjeli sú bohovia nad ľuďmi. Žalm 88.6, Židom 2.7. Pán Ježiš je je mocnou autoritou nad všetkými. 1. Korinským 15.27. Okrem Boha Otca, ktorý je nad všetkými. Efeským 4.6. Je teda Bohom ešte aj jemu. Ján 20.17. Zjavenie 3.12. Jákob zapasil s neznámym mužom, keď sa mal stretnúť s Ezávom, a prorok Hozeáš to opísal, že zapasil s Bohom, Elohim, a bojoval s anielom. Vidíme, že ten muž je nazvaný aj Bohom, aj anielom. Priamo v tomto príbehu 1. Mojžišova 32, 24 až 30 môžeme vidieť, že to nemohol byť sám všemohúci Boh, ale v zastúpení niektorého svojho aniela. Aniel sa nechal Jakobovi premôcť, aby Boh videl, ako Jakob veľmi stojí o jeho požehnanie. A keď aniela prorok Hozeáš nazýva Bohom, nemôže sa jednať o najvyššieho Boha, toho by predsa Jakob nemohol premôcť, a už vôbec je nezmyslné, že by musel všemohúci Boh Jakoba prosiť, aby ho pustil. Jakob si zrejme myslel, že je to sám Boh, preto sa aj čudoval, že ho videl do tváre a nezomrel. Bol to však zjavne zástupca Božej autority, preto bol pre Jakoba Bohom Elohim. Keďže bol nazvaný aj anielom, poslom, znamená to, že ho musel niekto vyšší poslať a poveriť určitou právomocou. Ako nebeská bytosť s Božím poverením by bol teda pre Jakuba Bohom. Ale vo vzťahu k všemovcemu Bohu bol podriadeným služebníkom poslaným k Jakobovi. Niektorí tvrdia, že sa jedná o predľudského Ježiša Krista. Je to možné, ale nedá sa to jednoznačne dokázať. Ak by to tak predsa bolo, nepopieralo by to vyššie uvedené skutočnosti. Ak by však aj v tomto niekto tvrdil, že Boh je v troch osobách ako trojjediný, opýtal by som sa ho, prečo Boh neinšpiroval niektorého z apoštolov, aby učenie o trojjedinom Bohu jasne vysvetlil. Keď je to tak dôležitá nauka, mali predsa zasľúbenie, že keď príde on, duch pravdy, uvedie vás do plnej pravdy. Ján 16.13. Pavol tiež označoval veriacím, ktorých už videl naposledy, lebo som nezanedbal zvestovať vám všetku radu Božiu. Skutky 20.27. Pričom o trojici či trojjedinom Bohu sa nezmenil v nejakom svojom liste. Kto číta tieto slova, nech zváži, či je dobre ísť ďalej na slovo Božie a veriť naukám, ktoré vznikli z koncilov a nie od ducha pravdy, ktoré viedol písateľov Biblie. Ktokoľvek zachádza ďalej a nezostáva v učení Kristovom, nemá Boha. Kto zostáva v tomto učení, ten má aj Otca, aj Syna. 2. Ján 1.9. Učenie Krista je vlastne učenie jeho Otca. Veď on povedal, moje učenie nie je moje, ale toho, ktorý ma poslal. Ján 7.16. Preto ten, kto v tomto učení zostane, bude v súlade nielen s tým, ktorého Otec poslal, ale aj so samotným Otcom. Ak by sme však pridali, čo Pán Ježiš neučil, už nie sme v súlade s Otcom, pretože Pán Ježiš učil všetko presne tak, ako mu kázal Otec. On je jediný pravý Boh a Pán Ježiš nie je nič viac a nič menej ako Boží syn. Ak by sme ho posunuli vyššie, zachádzali by sme ďalej, a o takom apoštol Ján napísal, že nemá Boha. Zvážte sami, či je také dôležité hovoriť pravdu o Bohu, keď Jobovi priatelia nehovorili o ňom to, čo je pravdivé. Jeho hnev sa zapálil na nich. Job 42.8. Pavol písal Timotejovi, lebo je to dobré a príjemné pred našim záchrancom Bohom, ktorý chce, aby všetci ľudia boli zachránení a prišli k plnému poznaniu pravdy. Boh je predsa jeden a prostredník Boha a ľudí jeden, človek Ježiš Kristus. 1. Timoteju 2, 3, 5. Plné poznanie pravdy nie je v tom, že by boli tri božské osoby, ktoré sú si navzájom rovné. Plná pravda je skutočne v tom, že Boh je jeden a prostredník medzi ním a ľuďmi tiež jeden. Ak by sme však o tom prostredníkovi tvrdili, že aj on je takisto Boh, popreli by sme tú prvú a základnú pravdu o Bohu, že je jeden. Už sama logika nás ďalej nepustí. Prijať rovnosť Boha a jeho prostredníka je tak nielen v rozpore s písmom Božím, ale aj proti zdravému rozumu. My máme predsa svoje životy dávať Bohu ako svoju rozumnú svätoslužbu. Rímanom 12.1.
Správna viera nie je proti rozumu a rozum nie je proti viere. Oboje musí byť v súlade, inak nemôžeme získať práve poznanie o Bohu a jeho synovi. Apoštol Ján napísal: a vieme, že prišiel Boží syn a dal nám porozumenie, aby sme poznali toho pravého. 1. Ján 5:20. Ja nenapísal, že by nám dal k tomu pocity, videnie alebo iný prostriedok, ale porozumenie. Pán Ježiš povedal: budeš milovať Pána, stvoriteľa svojho Boha, celým svojim srdcom a celou svojou dušou a celým svojim rozumom. Matúš 22:37. Tu opäť vidíme, že Boh nám dal aj rozum, aby sme ho používali a radovali sa ako z Božieho zjavenia, tak aj zo správneho porozumenia Božieho slova. Chvála a sláva Pánu Bohu na veky vekov. Amen. Pokoj Boží do vašich srdc a vašich domovov, bratia a sestry.